Prečítaj mi myšlienky, lebo ja tvoje. Začíname. Máme tu gombík. Na prvý pokus. 3, 2, 1. Ale to nemôžeš. Halo. Môžem. No tak neovládli sme. Dobre, toto čo je? Čo je toto? Ja 3, 2, 1. Počuješ. No ale nebolo to zle. Teraz tu máme dvere. Pozor, dvere. Asi mám. Asi viem, na čo myslíš. 3, 2, 1. Troška sme boli mimo, nevadí. Čo je toto? Aha, magma. No tak to je ľahké. Počkaj to. Mám nápad, no? No, 3, 2, 1. Ty si dal lávu? Áno. A ja som dal vodu. Dobre, úplne, ale my úplne inak rozmýšľame, počuješ presný opak. 3, 2, 1. Ale to bolo blízko aspoň. To bolo blízko. Dobre, toto podľa mňa uvádime 100%. Obidvaja, veľmi ľahko, jednoducho, dobre? 3, 2, 1. Inak vidíš, aj takto to mohol rozmýšľať. Toto ma nenapadlo. No dobre, Stone. Čo je toto cobblestone? No počuješ, Tome, rozmýšľaj, dobre, 3, 2, 1. Inak, ja chápem to tvoje rozmýšľanie, ale neviem prečo ma to nenapadlo. Dobre, tak toto ťa už uhádnem, dobre? 3, 2, 1. No, výborné.